je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole oblečenie. Klobúk, čiapka, šapka. Šapka. Okuliare, gözlük. Gözlük. Bizim giysilerimiz. Naše oblečenie. Giysi je jednotné číslo, ale toto slovo sa väčšinou používa v množnom čísle. Giysiler a privlastňovacia koncovka imis. Bizim giysilerimiz. Nohavice, pantolon. Pantolon. Sen ayakkabı giyersin. Tvoje, alebo ty, ty nosíš topánky. Sen bir şapka takarsın. Nemáme tu pri čiapke giersin, ale takarsin. To sa používa väčšinou pri príslušenstve. Len aký je rozdiel medzi čiapkou a topánkami. Pri topánkach sme videli, že giersin, a pri čiapke a neskôr uvidím aj pri okuliároch sa používa tvar slovesa takmak. Takže ty nosíš čiapku alebo klobúk. O gözlük takar. No a tu máme hneď tie okuliare. On nosí okuliare. Takže vlastne si môžeme povedať, že v hornej časti máme okuliare a čiapku, tak používame to takmak. Siz pantolon giyersiniz. Vy nosíte nohavice. Benim pantolon. Moje nohavice. Senin giysilerin bende. Tvoje oblečenie je u mňa. To znamená, ja mám tvoje oblečenie. Benim giysilerim var. Moje oblečenie existuje. Ja mám oblečenie. Ženy nosia sukne. Kadınlar. Kadınlar. Etek. Etek. Čo je sukňa, pretože všeobecný priamy predmet nepríjma koncovku a ani koncovku pre množné číslo. A nosia gierler. Gierler. Dievčatá majú klobúky. To znamená, dievčat klobúky existujú. Genitívna konštrukcia. Gizlarin. Klobúky. Šapkalari. Šapkalari. S privlastňovacou koncovkou i. A existujú var. Var. Na slovičko gizlar, ktoré je staré slovičko, mám pripravené krátke video. Gizlar. Perfektne.